Ahojte priatelia, vítam vás pri ďalšom dieli našich edukatívnych videí s Happy Wokom. Dnes si niečo povieme o sojových omáčkách, ako sa v nich vyznať, ako sa delia a na aký účel sa používajú. Medzi prvými by som spomenul poprednú japonskú značku Kikkoman. Je to japonský výrobca, top kvalita, má rôzne balenia, treba pozerať farbu vrchnáčikov. Červená farba vrchnáčiku znamená, že je to klasická sojová omáčka, ktorá sa používa prevažne ako mačanka ku sushi. Není moc vhodná na varenie, je skôr na studenú kuchyňu. Máme rôzne balenia, napríklad aj s takýmto dávkovačom, ktorý si viete priamo nadávkovať na jedlo. Ďalšie v poradí je zelený vrchnáčik, ktorý nám značí, že je znížený obsah soli. Chuťovo je veľmi vyvážená a je vlastne aj zdravšia tým, že tam tej soli je menej. Ďalšou v poradí je gluten-free alebo bezlepková verzia, tam má modrý vrchnáčik a samozrejme je to tá alternatíva pre ľudí, ktorí majú intoleranciu na lepok a podobné prísady. V neposlednom rade by som určite spomenul aj oranžový vrchnáčik, ktorý nám značí, že táto je sladká na dochucovanie ryže, rôznych omáčok, zálievok. Omáčka Kikkoman Ponzu má žltý vrchnáčik, sojová omáčka s prímesou citrónu, je veľmi svieža, je vhodná na rôzne jedlá z rýb a šaláty. Ďalšiu v poradí by som vám predstavil značku Yamasa. Patrí to takisto k popredným výrobcom japonským. Vyrába sa od roku 1645, čiže dlhoročná tradícia. Patrí to k top sojovkám, ktoré sú vhodné hlavne na studenú kuchyňu. Opäť červený vrchnáčik značí, že je to vlastne tá najsilnejšia naturálna sojovka s obsahom soli, dosť vysokým. Ďalšia, už červený opäť, je v tomto prípade tamari, ktorá je gluten-free, bezlepková verzia. Potom máme zelený vrchnáčik pri Yamase, zase nám značí, že je znížený obsah soli. Je aj v červenej verzii s týmto dávkovačom na presné dávkovanie jedla. A Yamasa a Kikkoman patria skutočne k top výrobcom japonským, čiže tu nemáte sa kde pomýliť, už si len zvoliť ten správny variant a vychutnať si to skvelé jedlo, ten skvelý zážitok. Tretia v poradí, ktorú by som určite dal do pozornosti, je korejský výrobca Sempio, number one Korea. Skutočne na to, že je to Korejec, tak tieto sojovky ničím nezaostávajú za japonskými výrobcami. Kvalita je skutočne veľmi zrovnateľná, trošku dajme tomu s nižšou cenou, ale opäť červený vrchnáčik, klasika, naturále, vhodné teda ako nejaké omáčky na studenú kuchyňu. Potom máme takýto oranžový vrchnáčik. Je to prírodne fermentovaná omáčka s príchuťou sladkého drievka, čiže je to vlastne niečo podobné ako Kikkoman Rice. Trošičku je podľa mňa menej sladká. Je taká keby viacej by som povedal vyváženejšia. Potom máme Sempio sos s týmto žltým vrchnáčikom. Je označený soy sos Jin S, ako Yin S. A je práve svetlá a je vhodná na varenie. Čiže keď robíte nejaké kung pa a podobné veci, kde treba teda tú omáčku aj trošičku prevariť, tak takýto žltý alebo respektíve svetlý vrchnáčik vám vlastne ukazuje, že táto omáčka nestráca, a dokonca by som povedal, že skôr sa tie chute zvýraznia práve tým varením. Máme ho aj teda v menšom balení. Posledná od Sempia je zelená, ako už pri ostatných výrobcoch, značí zmenšený obsah soli, v tomto prípade to myslím až o 25%. Ja osobne používam túto zelenú, aj keď je najdražšia z nich, ale mne osobne najviac chutí. Zdá sa mi, že je veľmi univerzálna aj na studenú, aj na teplú kuchyňu. Posledná z rád sojoviek je čínsky výrobca. Máme rôznych výrobcov, taký najznámejší je Likum Ki alebo Pearl River Bridge. Určite milovníci čínskej kuchyne poznajú tieto sojovky a u čínskych sojoviek je to podstatne jednoduchšie ako u japonských alebo
korejských, pretože máme v podstate v sortimente len dve varianty. Jedna je tmavá, druhá svetlá. Bez týchto dvoch v podstate neurobíte žiadne čínske jedlo. Treba ich miešať v rôznych pomeroch, aby ste dosiahli ten pravý efekt. A určite tu treba podotknúť, toto nie je úplne vhodná sojovka na studenú kuchyňu, čiže zálievky a mačanky ako sushi, na rýžu a tak ďalej. Není to moc vhodné, je to skôr na varenie. Práve tým varením tieto sojovky získavajú tú svoju špecifickú chuť a tú jemnosť a vyváženosť. Veľa zákazníkov, keď ku nám príde do predajne, tak sa pýtajú, no prosím vás, povedzte mi, ktorú si mám vybrať. A to je úplne jednoduchá odpoveď. Ja mám takú prúpovidku. Audi, Mercedes, BMW, Opel, vyberte si. Akú značku preferujete? Japonci, studená kuchyňa, Číňania, teplá kuchyňa, Korejci, Univerzál. Takto to môžeme zhodnotiť. Dúfam, že som vám dneska dal dostatok informácií, ako si vybrať tú správnu sojovú omačku a už je to len na vás si nájsť svojho favorita. My sa budeme tešiť na ďalšie videá a samozrejme na vaše lajky, kliky na všetkých sociálnych sieťach. Takže happyvok.sk. Čaute.